ďalšia informácia. A posledná negatívna informácia. Od 9.6.2026 budúca útorka poprosil by som prechádza obecný úrad na 12 stránkové dni do odvolania. Verím, že niektorí občania prestanú úrad bombardovať 211-kami a úradničky sa budú môcť venovať práci obecného úradu a nie trom občanom. Takže tým, že sme zahutení tou administratívou, túto pani právnička mi to môže potvrdiť, alebo pracovníčky obecného úradu môžu potvrdiť, že nestíhame tie veci riešiť a stojí nám práca, ktorú by sme mali riešiť v rámci obce, takže si myslím, že dočasne od útorka budú 12 stránkové dni a uvidíme sa to, čo to priniesie ďalej. Útorok, štvrtok bude stránkové dni. Útorok, štvrtok dáme to na stránku obce a aj zavisíme to. Pán Pác, aj to vyhlásime, pán Pavlík už musí odísť, tak čas 18.58.